Volám sa Melinda Gordonová. Som vydatá a žijem v malom meste. Mám starožitníctvo. Som taká ako vy. Ibaže od detstva viem, že sa dokážem rozprávať s mŕtvými. V poriadku, Zlatko. K zemi pripútaní duchovia. Sú to tí, ktorí neprešli na druhú stranu, lebo mali nevybavené účty so živými. Ak vám mám povedať môj príbeh, musím povedať aj ten ich. Ahoj dámy a páni, tu slovenský Spider-Man a dnes sa pozrieme na druhú časť top 5 najkrajších scén v seriáli Stratené duše. Keďže minulá časť sa vám veľmi páčila, sú tam len 3 lajky a aj mojej mamine sa to veľmi páčilo, chcela odo mňa aj druhú časť. Ahoj mami. A do toho aj ja chcem túto druhú časť, tak ju idem aj teraz spraviť. Upozorňujem, že video bude obsahovať spoilery, čo je vlastne vyzradzovanie koncov a tak. A bez žiadnych ďalších zdržovačiek ideme na to. 5. miesto. Druhá časť prvej série s názvom Pri jej ceste. V tejto časti sa Melinda zoznámi s chlapcom, ktorého život ukončil vlak, a chlapec by sa chcel dostať k svojim rodičom a zistí, že jeho otec chce zabiť toho, ktorý je z časti zodpovedný za smrť toho dieťaťa. A takto pekným spôsobom ho to dieťa poprosí, aby to nerobil. Ocko, nie! Hej! Pán Dale, nie! Ty vrah! Pán Dale, je tu Kenny. Pozerá sa na vás a nechce, aby ste to urobili. Prestaňte s tými nezmyslami! Varujem vás! Spomente si, čo ste mu hovorili, keď bol nahnevaný. Kroť svoje city! Že má kročiť svoje city a urobiť z nich veľkú loptu. A potom vziať tú veľkú loptu a Kopnúť do nej, vykopnúť ju na mesiac! a čo najsilnejšie do nej kopnúť, aby letela až na mesiac. Chce, aby ste to teraz urobili. A to vás potom zbaví vášho hnevu a budete sa cítiť lepšie. 4. miesto. Tretia časť druhej série s názvom Utopené životy. V tomto dieli sa Melinda tentokrát zoznámi s dievčatkom, ktoré sa utopilo v bazéne, a toto dievčatko by chcelo vedieť, čo sa vlastne stalo s jej rodinou, a zistí sa, že po jej smrti sa rodina rozpadla a na konci tejto časti sa veľmi pekne, tak povedzme, že udobria, odpustia si a ukáže sa aj naozajstná pravda a podobne. A je to dlhé, takže to sem radšej nedám, nebudeme sa zdržovať, ale je to pekné. 3. miesto, 22. časť prvej série s názvom Tá pravá. V minulej časti som vám už povedal, jak bolo krásne, keď tie duše išli do svetla, duše lietadla, ale už som vám nepovedal, že jak Melinda vlastne prišla k tomu, že má ísť týmto smerom. A stalo sa to tak, že dievčatko, ktoré prežilo pád lietadla, Melinde odovzdalo tento odkaz. Videla som vás v mojom sne. Čo bolo v tom sne? Videla som svetlo. Veľmi jasné. A potom za mnou prišiel príjemný muž. Počula som v hlave jeho hlas. Povedal, že je strážny duch. A že sa stará o deti ako som ja. Ale poslal ma späť. Povedal, že ešte neprišiel môj čas. Ale že musím niekomu niečo odkázať. Komu? Ukázal mi vás. Povedal ešte niečo? Mám vám povedať, že je tu niekto zlý.
Povedal, že ho musíte zastaviť. Povedal, že vy ste tá pravá. Druhé miesto, 8. časť 4. série s názvom Srdce a duša. Táto časť sa odohráva vtedy, keď Jim príde o život a jeho duch sa prevtelí do iného tela, ale stratí pamäť a musí si behom série povspomínať na veci a vlastne keď už je to také čerstvé, že sa prevtelil do iného tela, duch v tejto epizóde ešte pred svojím odchodom na druhú stranu povie Melinde toto. Viem, čo si myslíte. To je dobré, že ste ma nepočúvali. Prepáčte mi. Myslel som si, že to, že som mŕtvy, zo mňa robí experta na smrť. Mýlil som sa. V tom ste doma vy. To viete. Mám s tým skúsenosti. Chcel som, aby ste vedeli pravdu. Ale vy ste spravili viac. Vrátili ste im ich rodinu. Ste pripravení odísť do svetla? Už celý deň ho vidím. Ale ešte niečo vám chcem povedať, kým do neho vstúpim. Čo? To, čo spravil váš muž, môže byť zázrak. Dúfam, že je. Lebo po tom, čo robíte, si zázrak zaslúžite. Prvé miesto, 23. časť 4. série s názvom Kniha zmien. Táto časť sa odohráva potom, ako si Jim na všetko spomenie a rozhodnú sa mať svadbu, keďže Melinda bola vydatá za Jima, ale Jim je teraz Sam, takže musia sa znova oženiť. A Jim predtým, ako sa oženia, povie Melinde toto. Toto nie je svadba. Je to len obnova toho, čo sme vždy mali. A čo nikdy nestratím. A vieš prečo? Pretože lásku nemôžeš zabiť. Dobre, dúfam, že sa video ľúbil. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa vám páčilo, dajte like. Odber a značek ma tiež veľmi poteší. Môžete mi písať aj ďalšie top 5, ktoré by som mohol spraviť. Môžete ma sledovať aj na mojom Instagrame. A do ďalšieho videjka. Ahojte.